Je to už niekoľko týždňov, čo sme naposledy s kolegom pôsobili v monitore, tak dovolte mi opätovne vás informovať, že aj napriek karanténnym opatreniam, ktoré vidíte aj na mojej tvári, pracujeme a snažíme sa posúvať naše projekty ďalej. Aktuálne máme dobré správy z projektu rekonštrukcie Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti, kde sme doplnili požadované doklady pre ministerstvo zdravotníctva na kontrolu verejného obstarávania a následne nám verejné obstarávanie bolo aj schválené. To znamená, že aktuálne už pripravujeme odovzdanie staveniska, tým pádom môžeme každú chvíľu, alebo povedal by som v najbližších týždňoch, začať so stavebnými prácami na zdravotnom stredisku. Takisto sme komunikovali s ministerstvom životného prostredia v otázke, ako prebieha proces schvaľovania predloženého projektu kompostárne, ktorý sme písali pre mestský podnik služieb. Tam sa nás ministerstvo pýtalo, že či teda pracujeme a ak by nám zaslali nejaké požiadavky na doplnenie, či je možné týmto požiadavkám vyhovieť, čo sme samozrejme odpovedali, že áno, takže teraz už dúfam, že každým dňom prídu tie dlho očakávané požiadavky na doplnenie projektu a teda budeme pracovať na tom, aby sme projekt doplnili a následne snáď už onedlho nám ministerstvo životného prostredia teda povie, či projekt schvália alebo neschvália. Kolega sa v tejto dobe venuje predovšetkým mestskému športovému areálu. Bola podpísaná zmluva so Slovenským futbalovým zväzom, ktorý nám poskytol 20 000 eur na rekonštrukciu starej tribúny. Tam už sme aj objednali práce a teda tie práce na tej starej tribúne prebiehajú a verím, že čoskoro budú aj ukončené. Čo sa týka novej tribúny, tam sa pripravujú podklady na verejné obstarávanie stavebných prác, takže možno je to aj také avízo pre podnikateľov, pre stavebné firmy, že sledujte web, sledujte informácie na mestskej stránke. V blízkej dobe, verím, že možno v priebehu niekoľkých týždňov, budeme vyhlasovať verejné obstarávanie na dodávateľa stavebných prác. Okrem týchto projektových vecí sa venujeme v podstate aj trošku takým veciam mimo projektov. Kolega sa venuje verejnému obstarávaniu. V tomto mesiaci spracoval tzv. Súhrnú správu, kde a teda odoslal ju na Úrad pre verejné obstarávanie. Táto súhrnná správa je nástroj transparentnosti, na základe ktorej si môžu občania nielen Žarnovice, ale v podstate celého Slovenska overiť, akým spôsobom nakladáme s finančnými prostriedkami mesta, nakoľko tieto súhrnné správy obsahujú v podstate všetky výdavky mesta nad 1 000 eur. V tejto mimoriadnej situácii, v ktorej sa nachádzame, vydalo Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky niekoľko ďalších usmernení. Jedným z nich je usmernenie na hodnotenie žiakov základnej školy v čase prerušeného vyučovania. Na pracovnej porade, ktorá sa uskutočnila prostredníctvom videokonferencie, sa pedagógovia zhodli, že pri záverečnom hodnotení sa v 2. až 9. ročníku využije kombinovaná forma. To znamená klasifikácia aj slovné hodnotenie. V 1. ročníku sa záverečné hodnotenie bude realizovať iba formou slovného hodnotenia. Konkrétnejšie informácie budú sprostredkované rodičom cez EduPage a tiež budú zverejnené na webovom sídle školy. Ďalšie usmernenie, na ktoré žiaci 9. ročníkov, ale aj ich rodičia čakajú, je podávanie prihlášok na štúdium na stredných školách riaditeľovi základnej školy. Podpisovanie prihlášok už prebieha a bude ukončené 15. mája 2020. Podpísané prihlášky rodičia posielajú poštou alebo odozdávajú osobne, pričom musia dodržať prísne hygienicko-epidemiologické opatrenia. Následne ich škola do 21. mája odošle na strednú školu. Medzi ďalšie usmernenia patrí usmernenie k pobytom v škole v prírode.
Tejto akcie sa mali v týchto dňoch zúčastniť aj naši štvrtáci. V dôsledku danej situácie môžu školy čerpať príspevok na školy v prírode do konca kalendárneho roka 2020, čo znamená, že by ju mohli zabsolvovať v jesenných mesiacoch 2020. Hovorí sa, že táto situácia naštartovala veľkú reformu v školstve. Musím s tým súhlasiť. Dištančná forma vzdelávania je komplexne zabezpečená pre všetkých žiakov. Väčšina z nich pracuje usilovne, vypracovávajú projekty, riešia komplexné úlohy a samostatné praktické práce. Učitelia prihliadajú na ich individuálne podmienky. Nájdu sa aj menej aktívni žiaci, ktorých triedni učitelia vyzývajú k väčšej usilovnosti. Preto všetkým prajem veľa síl, energie, trpezlivosti a hlavne pevné zdravie. Vážení občania, chcem vás informovať, že rozhodnutia o vyrubení dane z nehnuteľností, dane za psa a poplatku za komunálne odpady na rok 2020 si môžete prevziať osobne na Mestskom úrade v Žarnovici v klientskom centre na prízemí úradu, a to v termíne v pracovných dňoch od utorka 14. apríla do piatka 29. mája počas stránkových hodín, to jest v pondelok, utorok, štvrtok a piatok v čase od 8. do 11. hodiny a v stredu v čase od 13. do 16. hodiny. Rozhodnutia budeme odovzdávať len do vlastných rúk daňovníkov a poplatníkov, teda len osobám, ktoré sú uvedené v záhlaví rozhodnutia. Rozhodnutie môže za daňovníka prevziať jedine osoba, ktorá nám predloží splnomocnenie na prevzatie rozhodnutia podpísané daňovníkom. Do klientského centra môžu občania vstupovať len po jednom a s ochrannými pomôckami, teda rúškami, rukavicami, doporučujeme priniesť si aj vlastné písacie potreby. V prípade priaznivého počasia bude možnosť vydávať rozhodnutia aj cez okná klientského centra. V prípade, že rozhodnutie nebudeme môcť odovzdať osobne do vlastných rúk daňovníka, doručíme ho poštou. Dane a poplatky môžu občania zároveň zaplatiť priamo v klientskom centre. Platby môžu občania realizovať aj bezhotovostne platobnou kartou prostredníctvom platobného terminálu priamo v klientskom centre Mestského úradu. Taktiež je možné dane a poplatky uhradiť bezhotovostne prevodom z účtu v banke, prostredníctvom internet bankingu alebo vkladom na bankový účet Mestského úradu. Údaje pre bezhotovostnú platbu, čiže číslo účtu, variabilný symbol, sú uvedené na rozhodnutí a ich presné uvedenie je dôležité pre správnu identifikáciu každej platby. Daň za psa bude vyrubená spolu s daňou z nehnuteľnosti jedným spoločným rozhodnutím. Splatnosť dane a poplatku je uvedená na rozhodnutí a je stanovená nasledovne. Daň za psa je splatná v celkovej sume naraz do 15 dní od dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia. Daň z nehnuteľnosti do výšky 34 eur je splatná naraz do 15 dní od dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia. Daň z nehnuteľnosti v sume vyššej ako 34 eur je splatná v dvoch rovnakých splátkach, a to prvá splátka do 15 dní od dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia a druhá splátka do 30. septembra 2020. Poplatok za komunálne odpady je splatný za rovnakých podmienok, ako sú stanovené pri dani z nehnuteľnosti. Bližšie informácie ohľadom odovzdávania rozhodnutí a platenia daní a poplatkov je možné získať priamo v klientskom centre Mestského úradu Žarnovica alebo na telefónnych číslach 683 0016, 683 0019, 0911 532 345.
Prosíme občanov, aby pri preberaní rozhodnutí dôsledne dodržiavali všetky prijaté opatrenia aj odporúčania na zamedzenie šírenia koronavírusu.